Príjemný večer vám prajeme tým, nie už Antimafia Austria, ale Riparte. Tak. Miška, Pali a bohužiaľ z hora Riky. Riky. Neozývame sa pravidelne preto, lebo stále bojujeme, Miška, máme toho veľmi veľa. Chceme vyjadriť hneď na úvod úprimnú sústrasť pani Helenke. A mrzí nás a veľmi nás bolí, že ste prišla o svoju milovanú sestričku a veľmi nás vnútorne hnevá, čo sa deje vlastne v tom svete, že je to skrivodlivosť, kam sa len pozrieme, Miška, že? Uh-huh. A práve preto je významné to, čo sa pred pár minútami uverejnilo. Miška, dám to aj tuto oficiálne. Ahoj, Riči. Oficiálne Angelo Di Natale, náš priateľ a hlavne výnimočný, odvážny chlap, investigatívny novinár, uverejnil náš článok. Uverejnil článok o tom, čo sa deje v Rakúsku. A my vás zdravíme, pani Irenka. Čo je na tom výnimočné je to, že začali sme viesť dialog aj s páni Petra Resky. A dohodli sme sa, že ako náhle vyjde tento článok, Miška, že? Uh-huh. Tak čo sa stane? Ona ho prepošle mafianej Danke. S tým, že no možno, že ešte aj ona by ho, možno, že... My sme sa tak dohodli, že my jej to prepošleme a ona to vlastne pošle ďalej, lebo mohli sme sa odvolať na ňu u Mateolimu, nie? A to je šéf mafiana Danke, ale vyriešil som to inak, že som mi povedal, že najjednoduchšia a najlepšia cesta bude, keď Angelo to spíše, my to hodíme do nemčiny po prípade a hneď v podstate to pôjde do nemeckého priestoru, kedy vlastne Rakúsko je na báze, vlastne na pokraji konca. Ahoj, Zuzka. Áno, ja by som chcela povedať, že možno, že mnohí, ktorí ste nemali možnosť alebo proste nežijete takto v zahraničí, konkrétne v Rakúsku, tak možno, že by ste si vy zo Slovenska mysleli, že tu nás sú pomery nejako iné, ucelenejšie, lepšie ohľadom vlastne toho práva a spravodlivosti, ale v podstate, keď sa ocitnete priamo v nejakom bode, kde odhalíte. Áno, narazí čestný človek na podvodníka alebo na čokoľvek. Tak výsledok je, že jednoducho systém chráni podvodníkov oveľa v širšom spektre, ako je to na Slovensku. A to je dosť šialené. Čo je, Miška, podstatné, aby vám priblížili Petru Resky. Petra Resky je osoba, novinárka, ktorá kooperovala aj s Janom Kuciakom pri téme Dranghety. Takže všetky tie žvásty, čo sa snažia vám smeráci nahovoriť a všetci ostatní, aj ohľadom špecializovaného trestného súdu a Kočnera, je blbosť. Čo je zásadné, tak kontakt na Petru Resky sme dostali od Nikola Moru. A dajme tomu, že ona nám odpovedala, že si to všetko načítala a výsledok bol, že je to tak rozsiahla téma, že to treba vlastne spracovať hneď, sa dá povedať, že? A nestihala by to. Tak nás odkázala na Miška? Na Sandra Matioliho, vlastne šéf Mafia Nine Danke, ktorý v podstate sa venuje problematike tejto, takže nám odporúčila jeho, že teda nech to prepočteme k nemu. No a najzásadnejšie je to, že my sme zhruba 2 týždne dozadu v nedeľu posielali podnet na Európsku komisiu, Miška. V pondelok sme volali a to klobúk dole. Musím fakt skutočne takto klobúk dole dať pred Bratislavou, Európskou komisiou, tým zastúpením, ktorí si prečítali naše podklady
na druhý deň urgentne odpovedali. A na tretí deň, čo je vlastne úplne že šialené raketové tempo, nám odpisuje priamo Brusel, že vyšetruje celý prípad najvyššie vedenie Európskej komisie. Časť životného prostredia. Hej, bolo to vlastne expresne riešené, je to spracovávané a aj keď sme sa skontaktovali s pobočkou na Slovensku, tak tiež sa vlastne tomu venovali. Ukázali, hneď, takže tiež ďakujeme za profesionálne konanie z tejto strany. Čiže oficiálne vlastne sme teraz pod ochranou Európskej komisie ako whistleblower, čiže oznamovatelia. To znamená, že všetky tie podania, krivé obvinenia, tá ochrana mafie v rámci Rakúska im momentálne padla už. Čo je, Miška, zásadné, tak reálne sa odpisuje do 2 mesiacov, nie do 2 do 3 dní. Ďalšia vec je, čo vlastne úplne súvisí s našim prípadom je, Európska únia, teraz musíme fakt akože klobúk dole, nastavila jasné pravidlá na ochranu, Miška, whistleblowerov, oznamovateľov, pred slab žalobami. To znamená, že vy oznámite nejaký závažný trestný čin. Dajme tomu, že nejakú kriminálnu činnosť spojenú, Miška, s čím? Napríklad... Ekologický problém, drogová činnosť, čokoľvek, hej? Butler. To je jedno, Miška, oznamovateľ, hej? A čo je najzásadnejšie, tak Rakúsko, ako si zmeškalo termín na implementáciu tohto nariadenia z Európskej únie. Zmeškali. Presne sa to týka nášho prípadu, Miška. A teraz poďme k tej najzásadnejšej veci. Zhruba mesiac dozadu už Angelo Di Natale z In Sicilia Report mi sám píše, že ako im môže pomôcť, alebo že či môže uverejniť nejaký článok. Ja som mu poslal nejaké dáta, ja som vedel, že má chudákov strašne veľa, lebo približme si vlastne pána Angela, ako je Salvatoreho Petrotta. Angelo je úžasný chlap, ktorý sa nebojí ísť, ako sa hovorí, s kožou na trh. On spolu so Salvatorem vlastne boli prví, ktorí poukazovali na Montanteho systém. Je to vlastne tá istá schéma ako na Slovensku, kdekoľvek, v Rakúsku. O čo tam ide? Montante si vytvoril vlastne, to je vlastne člen mafie, v podstate doslova také tmavé, ako také krídlo antimafia, bojovníkov, korupčných ľudí, ktorí reálne ničili originálnych antimafia bojovníkov. Či to bol Salvatore, alebo kdokoľvek. Emilio Tringali, Francesco Borgiovanni a tak ďalej. Nasadili vždy na nich postavičky. Ďalej mal kompletne na Sicílii svoju korupčnú moc cez sudcov, cez úradníkov, tak, ako to funguje všade. A oni o tom informovali. Mali tie gule o tom písať. Salvatore Petrotto, ktorý je vlastne náš úžasný priateľ, napísal dokonalú knihu Il Sistema Montante. A čo je zásadné, títo dvaja ľudia, ako všetci, ktorí vlastne s nami kooperujú, majú nesmiernu odvahu. A ja som nesmierne šťastný, že dneska vyšiel ten článok, ktorý má 14 strán a štvorkových. To nie je obyčajný článok na 5 minút čítania. A teraz, Miška, ideme na to, aby sme si toho celý prečítali. Tak poďme na to. Pavol a Michaela, neunavní aktivisti za pravdu a spravodlivosť sú v nebezpečenstve. Ich príbeh sa týka nás všetkých. Už zažili represie moci, ktorá neznesie, aby jej niekto bránil beztrestne pošľapávať pravidlá a ktorá si cez nátlak a zneužívanie vynúcuje mlčanie. Sled udalosti a tlak, ktorému boli vystavení, spúšťa červený alarm. Alarm, ktorý nikto nemôže považovať za vzdialený problém. Rakúsko je členským štátom Európskej únie a zdieľa všetky povinnosti týkajúce sa ochrany základných práv, právnych záruk a transparentnosti verejnej správy. Navyše ide o krajinu v srdci Európy, historicky úzko prepojenú s Talianskom.
A príbeh týchto dvoch globálnych aktivistov, dá sa tak povedať, občianskej antimafie oslovuje svedomie každého človeka, pre ktorého majú pravda, spravodlivosť, ľudské práva a rešpekt k zákonom ešte význam. V pokrývanej realite, ktorú vytvára moc prekračujúca hranice právneho štátu a meniaca sa na svojvoľnú a deštruktívnu silu, by bol tento príbeh označený za nepodstatný, za nejaký nepríbeh. Ale iba preto, že v takej realite je právo pošliapané, legitímna moc zdegenerovaná na svoju vôľu a obete zbavené možnosti brániť sa. Práve preto je však tento prípad obrovský a šokujúci. Je to príbeh hodný titulných stránok v žurnalistike, ktorá ešte dokáže rozlišovať medzi dobrom a zlom, pravdou a lžou, faktami a manipuláciou. Titul tohto príbehu by mohol znieť Pokus o politicko-mafiánsku vraždu a environmentálna katastrofa. Tento prípad sa odohráva v Rakúsku a je pokračovaním dramatického príbehu Pavla Pribelu a Michaely Povalovej, o ktorom In Sicilia Report informoval už v auguste 2023. Odsedy Pavla a Michaela, reportéri za Pravda a spravodlivosť, nie z vlastnej voľby, ale z nutnosti, nielenže nedosiahli spravodlivosť, ale stali sa terčom ďalších veľmi vážnych represívnych krokov, ktoré podľa článku ohrozujú ich životy. Z dokumentácie svedectiev vyplýva podozrenie, že sú kľúčovými svedkami v prípade korupcie a environmentálnej kriminality, do ktorého môžu byť zapojené vysoké kruhy rakúskej politiky a polície v Štajersku. Príbeh tzv. Černobylšans a sieť moci. Pavol a Michaela objavili a zdokumentovali nelegálnu skladku azbestu miestnenú nad vysokotlakovým vodovodným potrubím vo Fischbachu. Vyšetrovanie naznačuje, že táto operácia môže byť chránená miestnou starostkou Silviou Kareli a skupinou okolo Herberta Holzknechta z Halajnu. Chronológia posledných útokov. Mučenie až sabotáž zdravotnej starostlivosti. Polícia v Rátane zadržala Pavla, onkologického pacienta s metastázami na pečení a COPD-2, 5 hodín v aute bez kúrenia počas zimy a chladu. Tento zásah podľa článku spôsobil prudké zhoršenie zdravotného stavu a zabránil mu absolvovať dôležitú magnetickú rezonanciu, podrobnú diagnostickú tých nádoru. Vyšetrenie bolo odložené o 1 mesiac, čo článok označuje za faktický rozsudok smrti. Už o 2 v podstate. Už sme tam museli vlastne o tie 2 mesiace posunúť. Ozbrojený vpad. Kým bol Pavol hospitalizovaný v nemocnici vo Vajci, tak bezpečnostné kamery zachytili 4 mužov, medzi nimi policajtov a ozbrojených civilistov, ktorí nelegálne vstúpili na ich súkromný pozemok. Zdokumentované zábery podľa článku naznačujú možný akt mafiánskeho zastrašovania s cieľom preveriť, či boli svedkovia neutralizovaní. Falšovanie súdnych dokumentov. Páru boli doručované manipulované predvolania, vydané bez súhlasu prokuratúry s cieľom kriminalizovať ich cez obvinenia spojené s portálom Antimafia.at. Generálna prokuratúra už potvrdila presun spisov do Lincu a Grácu kvôli podozreniam zo zneužitia právomoci. Ďalší bod. Šokujúci toxikologický posudok. Profesor Luca Criscione, nominovaný na Nobelovú cenu, potvrdil, že dvojica mala byť obeťou systematického otrávenia látkou 1,2-dichloretán v koncentráciách 160 krát nad limitom. Podľa článku malo ísť o pokus skupiny okolo Holzknechta a fyzickú likvidáciu. Ďalší bod. Výzva medzinárodným médiám. Miestne úrady v Štajersku sa podľa článku snažia prípad ututlať. Kamenný múr postavený nad azbestovou skládkou má podľa autorov slúži na zakrytie dôkazov ešte pred technickou kontrolou nariadenou okresom Murcu-Šlá. Pavel a Michaela žiadajú medzinárodnú ochranu, pretože existuje obava, že miestna polícia môže byť súčasťou tejto štruktúry alebo s ňou minimálne nie je nezávislá. Miška, a teraz vlastne ťa doplním. No. Došla nám vlastne odpoveď z BH Vajc ohľadom pokuty. Čo je tam razantne napísané? Že nás 1,5 roka, Miška, sledujú policajti Kinberg a Raten. Nezákonne. Na príkaz Karely a Kren. Tam je to čierne na bielom. Doslova ešte policajt klamal vo svojej vlastne správe, kedy nás označoval za agresívnych. Zabudol tam ako si napísať, že sme prosili o život
A že som ho jasne upozornil, že ako náhle nám zobere značky, tak ma ohrozí na živote. A že keďže už aj BAK, aj GP vie o tom, že je chystaný pokus o vraždu, tak tento paragraf sa na to nesťahuje. Tam doslova už vtedy sa on priznal k tomu, že nás nelegálne 1,5 roka sledujú. Hotovo. No, ďalej. Prežívame extrémne náročné obdobie, ľudské aj právne. V posledných mesiacoch sa vytvorila veľmi ťažká séria udalostí. Po tom, čo sme upozornili na nezrovnalosti, nasledovali opatrenia, ktoré zasiahli všetky oblasti nášho života. Vzali na mobilitu, začali právne a administratívne tlaky, krátko na to som prišla o prácu. Je dôležité vnímať celý kontext. A teraz už aj o druhu píška. Aj o poštu. Vzniká obraz neustáleho a rastúceho tlaku, dokonca aj na politickej úrovni, aby sme toto miesto opustili. A uprostred toho všetkého prišlo niečo veľmi bolestivé. 2 dní po doručení výpovede z nájmu náš psík Ricky zomrel v Pálkových rukách. Už nedokázal znášať tlak a situáciu, ktorú sme prežívali. A tým sa to neskončilo. Hneď po Rickyho smrti Michaela zavolala svojmu nadradenému na pošte ešte počas služby, aby oznámila, že v momente musí prerušiť vlastne služobný výkon a kvôli vážnej osobnej situácii. Odpoveďou bolo okamžité prepustenie. Ricky. Táto kniha o Rickym je svedectvom bytosti, ktorá nehovorila ako my, no jej prítomnosť nám dávala silu pokračovať ďalej. Vždy som sa snažil chrániť Rickyho pred vonkajším svetom a nechcel som, aby prišiel o svoje súkromie, svoj pokojný rytmus života kvôli nejakým fotografiám na internete. Opísané okolnosti ho však natoľko zničili, že nakoniec zomrel v Pálkových rukách. Pokusy o vraždu, slabžaloby, výpoveď z domu, ktorý Ricky miloval, to všetko vytvorilo obrovský tlak, ktorý nám vzal nášho podlíka Rickyho. V tejto súvislosti si zaslúži prečítať jedným dychom kniha Pavla, venovaná jeho priateľovi Rickymu, zničenému bolesťou, spôsobenou hlbokou empatiou. Ďalší bod. Počkaj, a pridal som vlastne link na stiahnutie, aby ste mali. Dobre. Nové veľmi znepokojujúce udalosti. Dostali sme oficiálnu odpoveď od úradu z Vajcu vo veci evidenčných tabuliek zabavených dňa 4. marca 2026. V dokumente sa uvádza, že polícia údajne viackrát videla naše auto v teréne. Problém však je, že žijeme úplne izolovane a auto sa nachádza za domom, skryté medzi stromami a prakticky neviditeľné z cesty. To nás vyvoláva veľmi vážne otázky. V dokumente sú navyše opakovane spomínané hliadky polície Raten a Kimper, teda tie isté hliadky, ktoré sa pravidelne zastavujú u osoby, ktorá proti nám neustále podáva oznámenia. Existujú aj správy, v ktorých táto osoba otvorene píše, že zavolala políciu a že sa to pre nás stane veľmi nepríjemné, že nám bude proste robiť problémy. Policajt, ktorý nám zadržal evidentné čísla, zároveň zamlčal podstatné fakty. Že sme na policajnú stanicu prišli dobrovoľne, že vedel o vážnom zdravotnom stave Pavla, že vedel o urgentnom MRI vyšetrení naplánovaného na nasledujúci deň a že vozidlo bolo kúpené a riadne prihlásené v Rakúsku s zaplatenými daňami. Kvôli zadržaniu tabuliek ma voľne absolvovať urgentné lekárske vyšetrenie. Neskôr ten istý policajt opäť vyhľadal a kontroloval Pavla, zatiaľ čo Michaela dobrovoľne odovzdávala ďalšie dokumenty na polícii. Počas kontroly dokonca spomenul fotografiu z Facebooku, čo vytvorilo dojem, že policajt monitoruje aj naše sociálne siete. Medzi tým používame iné auto s rakúskymi tabuľkami, no kontroly od toho istého policajta pokračujú. Bundesamt Korruption a Európska komisia. Už v januári 2026 sme informovali vlastne špeciálnu jednotku. Potom, čo nás prenajímateľ profesor Herman Wolf vyjadril vážne obavy o našu bezpečnosť a hovoril o možnom atentáte proti nám a útokom. Napriek týmto oznámeniam nebolo prijaté žiadne ochranné opatrenie. Naopak, tlak proti nám sa ďalej zvyšuje. Petra Resky, žurnalistka, jej sme zároveň oznámili, že naša sťažnosť na Európskej komisii bola oficiálne registrovaná pod daným číslom. A jeho povedz. CTLT v zatvorke 2026 rok a potom vlastne ďalej 01577, hej. Takže pod týmto číslom je vlastne registrovaná táto naša oznámenie naše a že prípad sa začína preverovať. Medzi tým Michaela prišla aj o svoju druhú prácu na pošte len niekoľko dní po smrti nášho milovaného Rickyho, ktorý skolaboval po mesiacoch obrovského psychického stresu. Ďalší bod. Šanc, územné zmeny a Alpenkonvención.
Z nášho pohľadu dnes celá postupnosť udalosti vytvára mimoriadne jasný a konzistentný obraz. V roku 2023 sa začali strategické nákupy pozemkov v oblasti Šánc-Fochnic. Následne v rokoch 2024 a 2025 boli schválené zmeny územného plánu a zmeny využitia územia priamo súvisiace s touto oblasťou. GIS dokumenty zároveň ukazujú, že súčasť územia je klasifikovaná ako Sondernutzung im Freiland für Sportzwecke, teda špeciálne využitie vo voľnej krajine na športové účely, pričom ide o územie patriace pod Alpenkonvencien. Paralelne existujú predkupné práva Volkshausrecht v prospech Marlon Kren na dotknuté pozemky, zatiaľ čo Harald Kaiser vystupuje vlastne v Gemeinderat Fischbach a zároveň je spojený so Schanz Sonnenlift GmbH. V roku 2024 skupina okolo starostky Silvie Karely uskutočnila zmenu územného plánu, ktorá podľa nášho názoru pôsobí len formálne, pro forma. Ľudia, ktorí riskujú stratu pozemkov alebo pokles hodnoty svojich nehnuteľností, podľa nás neboli reálne informovaní o konkrétnych dôsledkoch týchto zmien. V tomto kontexte sme začali upozorňovať na prípravu developerského projektu, možné ekonomické záujmy za územnými zmenami, podozrenia na zakopávanie stavebného materiálu, možné zvyšky obsahujúce azbest, environmentálne a vodné rizika v oblasti Alpskej konvencie. Následne sa tlak proti nám výrazne zvýšil, keď sme na to všetko upozornili. No, ideme ďalej. Abteilung 13 a Penthouse. Mimoriadne dôležitým bodom je oficiálna komunikácia oddelenie 13 Land Steiermark, doručená deň po súdnej výpovedi s najmä po približne 5 mesiacoch bez výrazného vývoja. V tomto dokumente sa zrazu objavila priama zmienka o plánovanej zmene územného plánu spolu s výstavbou Penthouseu. Tento bod je zásadný, pretože táto informácia nebola verejná. Existuje však ešte jeden aspekt, o ktorom sa hovorí veľmi málo. Aha. Napriek tomu sa objavila priamo v oficiálnej komunikácii krajinského úradu. Neskôr však ten istý dokument tvrdí, že nebolo možné potvrdiť, že zmena územného plánu bola dôvodom zásahu úradov, ani že by formálne existovalo otvorené stavebné konanie na Penthouse. A práve tu vzniká podľa nás zásadný rozpor. Nikdy sme netvrdili, že už existuje definitívne stavebné povolenie na Penthouse. Je však zjavné, že prebiehala strategická operácia nákupu pozemkov pre špekulatívne účely, pri ktorej boli pravidlá a práva ľudí odsunuté bokom. Všetko sa začalo jednoducho bolestinou otázkou, čo mi zničilo zdravie. Žiadny hnev, žiadne obvinenia, len tichá potreba pochopiť, pretože telo neklame, pľúca neklamú. Dých, ktorý sa rok po roku skracuje, neklame. Odpovede prišli z emócií, prišli z dokumentov. Z územno-plánovacej mapy, ktorá jasne ukazovala, že budova, v ktorej sme bývali, nebola určená na ľudské bývanie. Z oficiálnych dokumentov hovoriacich o drogovej výrobe v tej istej budove. Z meraní ovzdušia, ktoré zaznamenali látky, ktoré tam nikdy nemali byť. A napokon zo zdravotného záznamu štátnej inštitúcie, ktorá pokojne úradníckym jazykom a bez dramatizovania uviedla v anamnéze, v tej budove boli emisie, pacient tam býval a zdravotný stav tomu zodpovedá. Takto vyzerá pravda. Tichá, oficiálna, neosobná. A predsa je to príbeh zničeného zdravia. Človek by si myslel, že v takom momente sa systém pohne. Že keď sa spoja miesto, chemické látky a poškodené pľúca, niekto povie, tu sa stalo niečo vážne, tu sme zlyhali, tu musíme konať. Ale nestalo sa to. Každý úrad si vzal svoj vlastný papier. Jeden riešil územný plán, druhý drogy, tretí pľúca. Nikto tie papiere nepoložil na jeden stôl. A tak sa pravda rozpadla na oddelené spisy. A keď sme ich začali spájať my, problémom sme sa stali my. Medzitým v tej istej oblasti diskutovalo o väzbách, sieťach ľudí, zvláštnych nájomných vzťahoch a osobitných právach k budovám. Vyšetrovalo sa to, rozprávalo sa o tom, ale obete, ktoré v tom systéme žili, zostávali mimo obraz. Sieť bola zaujímavá, zničené zdravie nie. Potom sme urobili niečo, čo sa zjavne neodpúšťa. Oficiálne sme požiadali štát o odškodnenie za to, čo sa stalo. Formálne, písomne, objektívne. A práve vtedy sa veci začali hýbať. Nie smerom k pravde, ale smerom proti nám. Zrazu sa objavili anonymné oznámenia, nové posudky. Ľudia, ktorí nemali nič spoločné s pôvodným miestom prípadu, no vstúpili do nášho života z inej obce, z iného prostredia, s tým istým cieľom. Spochybniť nás, destabilizovať nás a psychicky nás zničiť. Ako by dlhé chápadla nejakého systému presne vedeli, kde nás nájsť. Fischbach. Miesto, ktoré nikdy nemalo mať nič spoločné s našim zdravím,
sa zrazu stalo dejiskom tlakov, konaní a zásahov. A svedkovia hovoria o komunikáciách, kontaktoch a prepojeniach, ktoré si zaslúžia jediné, aby boli preverované. Nie ako škandál, ale ako povinnosť. Existuje však ešte jeden aspekt, o ktorom sa hovorí veľmi málo. Ochrana svedkov. Žiadali sme ju, prosili sme o ňu. Upozorňovali sme, že tlak rastie a že sa už netýka len nás. Odpoveďou bolo ticho. A práve tu demokracia stráca tých najodvážnejších ľudí. Tých, ktorí sa postavili zlu nie preto, že chceli, ale preto, že už nemali kam ustúpiť. Bývalý slovenský špeciálny prokurátor Daniel Lipšic napísal slová, ktoré silno rezonujú aj v tomto príbehu. Mafiáni a biele goliere stoja na strane zločinu a korupcie. Od nich som nikdy nič dobre neočakával. Politici, súdcovia, prokurátori a policajti prisahali vernosť zákonu, keď nastupovali do funkcií. Tí, ktorí túto prísahu zradili a spojili sa so zločincami, sú pre mňa horší než mafiáni a delikventní samotní. Nie je to výkrik, je to varovanie. Tento príbeh nie je hon na vinníkov v novinách. Je to uvedomenie si niečoho hlboko bolestivého, že najväčšie škody nevznikajú tým, čo robia vinníci, ale mlčaním štátu, ktorý ich kryje. Keď sú fakty rozdelené tak, aby nikdy nevytvorili úplný obraz. Keď sa človek hľadajúci pravdu stane problémom, ktorý treba umlčať. Keď sa zdravotné následky spochybňujú namiesto toho, aby sa hľadala ich príčina. A predsa v tom všetkom zostáva niečo, čo nemožno zničiť. Ľudskosť a potreba čestnosti. Pretože na konci tohto príbehu nie sú politici, úrady, ani siete ľudí. Na konci je jednoduchá otázka, ktorú by si mal položiť každý. Ak by sa toto stalo práve vám, nechceli by ste, aby niekto konečne položil všetky dokumenty na jeden stôl a povedal pravdu? A možno ešte bolestivejšia otázka. Stalo sa toto aj preto, že som sa nenarodil v Rakúsku, zatiaľ čo ľudia zapojení do prípadu majú v rodnom liste dve slová Rakúska republika? Keď sa oznámenia týkajú obyčajných ľudí, systém reaguje okamžite. Keď sa však dotknú mocných alebo inštitúcií, vyšetrovanie sa často ani nezačne. Najväčším zlyhaním človeka nie je len to, keď ublíži inému človeku, ale najmä moment, keď je umlčané niečo úplne nevinné, niečo, čo sa nevie brániť, nevie hovoriť, nevie klamať ani manipulovať. Zviera, ktoré žije len z dôvery a oddanosti. Pes miluje bez podmienok, bez očakávaní, bez kalkulovania. A keď cíti, že jeho človek je v nebezpečenstve, nereaguje rozumom, ale srdcom. Inštinktom, ktorý ho vedie chrániť aj za cenu vlastného života. Ricky bol presne taký. 17 rokov bol súčasťou nášho života, našej rodiny, našich dní aj nocí. Tichý spoločník, ktorý nepotreboval slova, aby vyjadril všetko, čo cítil. Bol s nami aj vtedy, keď sa náš svet začal meniť. Keď sa do nášho života pomaly vkrádal tlak, napätie a strach, ktoré sa nedali vysvetliť jednou udalosťou, ale deň po dni rástli, až sa stali súčasťou každodenného života. On nerozumel slovám, nepoznal ich význam, ale cítil ich váhu, tón a napätie, ktoré sa nedá skryť. Cítil, že niečo nie je v poriadku. Cítil viac, než sme si my sami boli pripravení priznať. Bol s nami, keď zaznievali slová, ktoré by nikto nikdy nemal počuť. Keď sa atmosféra menila, keď dom prestával byť miestom pokoja, stával sa niečím iným. Niečím ťažkým, niečím, čo sa nedá pomenovať, ale ani ignorovať. A niesol to všetko spolu s nami. Bez možnosti odísť, bez možnosti pochopiť, len s oddanosťou, ktorá nepozná hranice. Až do včera zomrel v našich rukách. Ticho, bez odporu, ako by v tej poslednej chvíli odovzdal všetko, čo mu ešte zostalo. Táto bolesť sa nedá opísať slovami. Pretože nejde len o stratu. Ide o vedomie, že niečo úplne nevinné bolo vtiahnuté do reality, do ktorej nikdy nemalo patriť. A nikdy ho to nemalo stáť život. A práve preto tento príbeh nemôže zostať ticho. Netrestá sa ten, kto pácha zlo, trestá sa ten, kto naň upozorní. To je manuál Truth Telling Punishment. Už v roku 2023 sme informovali o prípade, ktorý šokoval nielen Rakúsko, ale aj medzinárodnú verejnosť vrátane Talianska. O prípade,
ktorý ukazuje, že nejde o obyčajný konflikt medzi dvomi stranami, ale o problém dotýkajúci sa samotných základov právneho štátu. Posledné roky nás naučili, že keď jednotlivci upozornia na možné nezákonnosti, často sa namiesto ochrany ocitnú pod tlakom. V spoločnosti pamätáme na novinárov a ľudí, ktorí zaplatili najvyššiu cenu za hľadanie pravdy. A práve preto by mal každý podobný prípad vyvolať okamžitú reakciu a nie ticho. Prípad Pavla a Michaly nemôžno zredukovať na súkromný spor. Ide o situáciu, v ktorej sú dvaja ľudia, ktorí tvrdia, že upozornili na nezrovnalosti, vystavení neustálemu tlaku, zatiaľ čo konania, ktoré mali priniesť odpovede, zostávajú neukončené alebo bez jasného výsledku. Najznepokojujúcejší je model, ktorý sa opakuje. Ľudia upozorňujúci na problém sa postupne dostávajú do defenzívy, zatiaľ čo druhá strana preberá rolu obete, čiže páchateľ. Tento obrad roli je jav, ktorý si vyžaduje dôkladné preskúmanie a transparentnú reakciu inštitúcií. A dnes už nejde len o minulosť. Ide o prítomnosť a predovšetkým o budúcnosť. Ako môže štát zabezpečiť, aby tí, ktorí upozorňujú na možné nezákonnosti, neboli vystavení tlaku, ale aby boli chránení? Ako môže zabezpečiť, aby vyšetrovania prebiehali nestranne, bez ohľadu na postavenie alebo moc zainteresovaných osôb? A ako môže zabrániť tomu, aby sa podobné prípady končili stratou zdravia, dôstojnosti alebo ešte horšie? Preto dnes už nejde len o Pavla Michalu. Ide o otázku, či systém skutočne dokáže chrániť tých, ktorí sa rozhodnú hovoriť. V auguste 2024 sme prišli do Fischbachu, do oblasti Afterschans vo výške viac ako 1200 metrov nad morom. S úplne iným cieľom, než o akom dnes rozprávame. Neprišli sme utekať, prišli sme začať odznova. Chceli sme vytvoriť miesto, ktoré by malo zmysel. Miesto, kde by sa ľudia, poznačení bolesťou, mohli zastaviť, nadýchnuť a cítiť sa bezpečne. Nielen prežívať, ale znovu nájsť pokoj, ktorý im bol vzatý. V ten deň, keď sme prišli, sme zobrali Rickyho, pozreli sme sa na neho a povedal vetu, Pálko, ktorá mala byť symbolom nového začiatku. Od dnešného dňa máš už len dovolenku na celý život. Po všetkom, čo sme prežili, to malo byť miesto bez stresu, bez tlaku, bez strachu. Miesto, kde sa život spomalí a kde bude konečný priestor pre ticho. Lenže to, čo nás tam priviedlo, nebol obyčajný príbeh. V roku 2020 došlo k udalosti, ktorá zásadne zasiahla náš zdravotný stav a zmenila smer nášho života. Následky neboli len fyzické, ale hlboko osobné. Po dočasnom presťahovaní k rodičom sme začali chápať, že to, čo sme považovali za ukončené, sa v skutočnosti len mení do novej podoby. Začal tlak, ktorý nebol náhodný. Situácie naznačovali, že niektorí ľudia mali záujem odstrániť nás z priestoru a zabrániť tomu, aby sa to, čo vieme, dostalo na povrch. Strach zo spravodlivosti je silný motor. A práve to podľa nás poháňalo eskaláciu udalostí. Preto sme sa rozhodli odísť. Nie do mesta, ale na izolované miesto. Miesto, kde sme verili, že nájdeme pokoj a odstup od všetkého. Realita však bola iná. Aj tam, kde sme mali byť sami, sme sami neboli. Ľudia, ktorých sme sa snažili nechať za sebou, si našli cestu až k nám. Nie priamo, nie otvorene, ale cez tlak, udalosti a pomalé ničenie života, ktorý sme sa snažili znovu vybudovať. A práve tu začína príbeh, ktorý už nie je len o úteku. Ale o tom, že pred niektorými vecami sa utiec nedá. V kontexte týchto vyšetrovaní sa opakovane objavovali aj témy možných politických alebo systémových vplyvov, vrátane otázok o ovplyvňovaní vyšetrovaní a toku informácií v citlivých prípadoch tém, ktoré boli predmetom parlamentných skúmaní. Postom bezecong. A práve v tomto prostredí sa objavili ľudia, ktorí sa snažili ísť proti prúdu, pomenovať veci pravým menom a pokračovať vo vyšetrovaní. Nie všetci to dokázali. Objavili sa informácie o tlakoch, výhrážkach, pokusoch spomaľovať alebo zastavovať určité línie vyšetrovania. Pildáček. A Sobotka. Situácie, v ktorých rozhodnutia neboli len technické, ale profesionálne, ale ovplyvnené faktormi, ktoré nikdy neboli verejne priznané. Potom prišla správa, ktorá zasiahla aj tých, ktorí tieto procesy sledovali z diaľky.
smrť človeka spojeného s týmito témami. Oficiálne uzatvorené. No v kontexte všetkého, čo jej predchádzalo, zostala pre mnohých otvorenou otázkou. Nie preto, že by existovali jednoduché odpovede, ale preto, že sled udalostí, tlak a okolností vytvárali obraz, ktorý nebolo možné ignorovať. A práve v tomto období sme sa my snažili nájsť miesto, kde by sme mohli žiť v pokoji, ďaleko od všetkého. Ale existujú veci, ktoré sa neskončia len preto, že sa ich človek rozhodne nechať za sebou. Pri obrane cez právne prostriedky sme využili aj to, čo poskytuje právny štát. Podali sme žiadosť o odškodnenie za škody a zásahy, ktoré sme považovali za neopodstatnené a zdokumentované. Nebolo to emocionálne rozhodnutie. Bol to prirodzený krok človeka, ktorý sa obracia na inštitúcie s očakávaním, že fakty budú posúdené objektívne, nestranne a na základe konkrétnych dôkazov. Odpoveď prišla. Krátka a definitívna. Na základe vykonaných preverení bolo konštatované, že neexistujú náznaky nezákonného alebo nedbanlivého konania zo strany štátnych orgánov a preto sa žiadosť o odškodnenie zamieta. Bez detailného odôvodnenia, bez vysvetlenia bod po bode, bez odpovede na konkrétne okolnosti, ktoré sme opísali. Len záver. V jednoduchom preklade to znamenalo jediné. Podľa systému sa to, čo sa stalo, nestalo. A práve vtedy sa človek ocitne v situácii, ktorá je možno ešte ťažšia než samotné udalosti. Nie preto, že odpoveď bola negatívna, ale preto, že to v skutočnosti nebola odpoveď. Napriek všetkému, čo sa okolo nás dialo, sme sa nevzdali toho najdôležitejšieho. Pokusu vybudovať normálny život. Začali sme rekonštruovať dom, ktorý bol v stave spôsobenom rokmi zanedbania a škodami po predchádzajúcich nájomníkoch. Nešlo o drobnosti, ale o vážne problémy. Vlhkosť, plesne, nefunkčné rozvody, poškodené konštrukcie, hygienické nedostatky, ktoré bolo potrebné okamžite riešiť, ak mal byť dom vôbec obyvateľný. Od prvého dňa sme komunikovali otvorene a transparentne, snažili sa riešiť všetko v spolupráci s majiteľmi, pravidelne ich informovali o stave domu, navrhovali riešenia a boli pripravení niesť aj časť nákladov na stabilizáciu situácie. Neostali sme však len pri slovách, konali sme. Postupne sme opravili elektriku, kúrenie, hygienické problémy, odstránili plesne, opravili podlahy, organizovali odvoz odpadu, riešili kanalizáciu a ďalšie technické nedostatky, ktoré robili dom nielen nepohodlným, ale potenciálne nebezpečným. Investovali sme aj vlastné peniaze, organizovali práce, nakupovali materiál a zapájali odborníkov, aby sme dom dostali do dôstojného stavu. Milan Riči, čo? Hej. A to všetko napriek vážne zhoršenému zdravotnému stavu. Diagnóza COPD 2. stupňa znamená obmedzenia, ktoré si zdravý človek len ťažko dokáže predstaviť. Zníženú fyzickú kapacitu, ťažkosti s dýchaním, potrebu šetriť každú energiu. A napriek tomu sme dokázali to, do čoho by sa mnohí v rovnakej situácii ani nepustili. Nevytvárali sme problémy, riešili sme problémy. Ako vždy, Miška. Nevyhýbali sme sa zodpovednosti, prevzali sme ju za niečo, čo sme nespôsobili. A práve tu sa ukazuje jeden z najväčších rozporov celého príbehu. Zatiaľ, čo existovali konkrétne dôkazy o tom, že dom opravujeme, komunikujeme a snažíme sa situáciu stabilizovať, paralelne sa vytváral úplne opačný obraz. Obraz problému, ktorý treba odstrániť. Na jednej strane anonym, ktorý spochybňuje zdravotný stav. Na druhej strane médiá, ktoré spochybňujú dôveryhodnosť. A na tretej úrovni súdne konanie, v ktorom je spochybňovaná aj nestrannosť rozhodovania. Nie izolované udalosti, ale 3 paralelné línie, ktoré sa odohrávajú súčasne a vytvárajú spoločný efekt, tlak. V tomto bode už však prípad vstupuje do roviny, kde už nemožno hovoriť len o tvrdeniach. Pretože to, čo bolo označované za nepravdivé alebo vymyslené, existuje vo fyzickej a reálnej podobe. V oblasti nachádzajúcej sa v bezprostrednej blízkosti vodného zdroja sú zdokumentované návažky zeminy a materiálu s charakteristikami typickými pre stavebný odpad. Zmes kameňa, zeminy a ďalších zvyškov uložených bez jasného vysvetlenia ich pôvodu a spôsobu uloženia. Nejde o interpretácie, ide o viditeľný, zdokumentovateľný a overiteľný stav. A práve tu vzniká zásadný rozpor, ktorý presahuje osobný konflikt. Na jednej strane existuje fyzická realita. Zásahy do terénu, návažky, podozrenia na kontamináciu, podporené laboratórnymi analýzami vody naznačujúcimi prítomnosť ťažkých kovov.
Na druhej strane existujú tvrdenia, ktoré tieto fakty popierajú alebo označujú za nepravdivé. V tomto bode už nejde o názory, ale o otázku, prečo sa realita a oficiálne závery rozchádzajú. Už v januári 2026 sme sa rozhodli nečakať pasívne na vývoj situácie, ale konať spôsobom, ktorý predpokladá právny štát. Obrati sa priamo na príslušné orgány. Dňa 15. januára 2026 sme podali oficiálne oznámenie na špeciálny úrad BAK, Bundesamt zur Korruptionsprävention und Korruptionsbekämpfung, v ktorom sa detálne opísali dovtedajšie udalosti a požiadali o okamžité začatie vyšetrovania. V oznámení sme neuvádzali všeobecné domnienky, ale konkrétne fakty. Mená osôb, ktoré považujeme za zapojené, podozrenia zo zneužitia právomoci verejných činiteľov, možné falšovanie úradných dokumentov a prepojenia medzi jednotlivými aktérmi, ktoré podľa nás nemohli byť náhodné. Zároveň sme výslovne požiadali o zabezpečenie a analýzu komunikácie medzi týmito osobami, aby bolo možné objektívne preveriť existenciu koordinovaného postupu. Súčasťou oznámenia bol aj aspekt, ktorý nebolo možné ignorovať. Upozornili sme na výhražky a správanie v našom bezprostrednom okolí, ktoré naznačovali možné fyzické ohrozenie a požiadali sme o okamžité preverenie vzhľadom na riziko pre náš život a bezpečnosť. Tieto obavy neboli založené len na našom subjektívnom pocite. Vyplývali aj z upozornení nášho prenajímateľa, univerzitného profesora a lekára, ktorý považoval situáciu natoľko vážnu, že nás osobne vyzval k maximálnej opatrnosti. Informovali sme tiež, že tie isté skutočnosti už boli oznámené ďalším inštitúciám, vrátane krajinských úradov a prokuratúry, pričom sme zdôraznili, že napriek času, ktorý uplynul, neprišla žiadna konkrétna odpoveď ani informácia o stave konaní. Naše oznámenie teda nebolo prvým krokom. Bol to pokus zastaviť proces, ktorý sa postupne zhoršoval. Požadovali sme jediné, aby boli naše podozrenia seriózne a nezávisle preverované, aby boli dôkazy zabezpečené a aby bola situácia vyhodnotená skôr, než dôjde k nezvratným následkom. Odpoveď, ktorú sme dostali, však nebola odpoveďou na tieto otázky. A predovšetkým nebola reakciou schopnou zastaviť to, čo nasledovalo. Po týchto udalostiach už nešlo len o formálnu komunikáciu, ale o konkrétne kroky zo strany úradov. Bola nariadená kontrola vodovodného systému nielen administratívna, ale aj technická, vrátanie sond a preverovania reálneho stavu terénu. Jednou z kľúčových otázok bolo, ako je možné, že novostavba, postavená po roku 2020, bola napojená na súkromný vodný zdroj, keď posledný dostupný záznam o systéme pochádzal z roku 1990. Táto okolnosť vyvoláva zásadné otázky o zákonitosti, kontrole a kontinuite správy vodného systému. Kontroly sa neobmedzili len na kvalitu vody. Zahŕňali aj fyzické zásahy do terénu, vrátanie sond v svahovitej oblasti, kde existovalo podozrenie na prítomnosť materiálov, ktoré tam nemali byť, vrátanie potenciálne nebezpečných odpadov ako azbest. To už nie je rovina hypotéz. To je rovina, v ktorej samotný štát uznáva potrebu preveriť, čo sa na pozemku reálne nachádza. V tejto fáze... Prepáč. No. V tejto fáze už nešlo nedorozumenia alebo rozdielne názory, ale o sériu konkrétnych krokov smerujúcich jedným smerom. Iniciatívy starostky, jej vyjadrenia pred súdom a paralelné administratívne opatrenia začali vytvárať obraz s jediným cieľom. Dostať nás z domu za každú cenu, bez ohľadu na realitu, fakty a následky. Zároveň však existuje zdokumentovaná časová os, ktorú nemožno ignorovať. Prví sme boli my, občania, ktorí podali oznámenia a upozornili na možné porušenia, technické a environmentálne riziká. Tieto oznámenia neboli verejné ani mediálne. Boli adresované výlučne príslušným orgánom presne podľa zákona. Až následne začali oficiálne preverovania so zapojením úradu BAK, Generálnej prokuratúry, environmentálnych a územných oddelení, okresných úradov, ktoré mali preverovať konkrétne rozhodnutia, technický stav a postupy v oblasti. A práve vtedy prišlo zlo. Nie riešenie, nie ochrana oznamovateľov, ale útok. Bolo proti nám podané trestné oznámenie, ktoré nás označovalo za vinníkov napriek tomu, že sled udalosti je jasný. Najprv oznámenia, potom preverovania a až následne obvinenia. Táto postupnosť nie je náhodná. Naopak, vytvára obraz nástroja používaného na umlčanie tých, ktorí problém otvorili. K tomu sa pridali vyhlásenia, ktoré namiesto objasnenia situácie relativizovali fakty
a obsahovali upozornenia médiám, aby nezverejňovali nepravdivé informácie, pričom zdôrazňovali, ako rýchlo môže byť poškodená reputácia. A práve toto je zásadný moment. Namiesto riešenia podstaty problému sa pozornosť presúva na kontrolu naratívu, čo sa môže povedať a čo musí zostať ticho. Medzi tým tlak v realite pokračoval. Pokusy o vysťahovanie, administratívne zásahy, konania vedúce k jedinému efektu. Vytlačiť nás z priestoru, v ktorom sme žili. A práve tu vzniká otázka, ktorá už nie je osobná, ale systémová. Kde je bug, keď existujú podozrenia voči verejným činiteľom? Kde je generálna prokuratúra, keď ide o práva občanov? Kde je štát, keď sa nástroj spravodlivosti menia na nástroj tlaku? Kde sú ústavné princípy hovoriace, že všetci sú si pred zákonom rovní? Pretože ak na tieto otázky neexistuje odpoveď, nejde už o jednotlivý prípad. Ide o precedens. Na 3. marca 2026 sme dostali do schránky predvolanie na výsluch stanovený na 19. marca. Napriek zákonnej lehote sme sa rozhodli konať okamžite. Nie ako obvinení, ale ako ľudia veriaci spravodlivosť. Dobrovoľne sme prišli na políciu vrátane a odovzdali vyšetrovatelia viac než 150 strán dôkazov dokazujúcich, že oznámenie proti nám bolo účelové a malo charakter slab útoku, pričom sme v skutočnosti upozorňovali na vážne porušenia. Len 2 dní na to, 5. marca, sme mali absolvovať životne dôležité vyšetrenia pre Pavla, MRI vyšetrenie, označené lekármi za urgentné kvôli podozreniu na metastázické ochorenie. Nebola to rutinná kontrola. Bol to rozhodujúci moment, ktorý mohol ovplyvniť celý ďalší priebeh liečby. Keď sme boli na polícii, Michaela išla na poschodí hovoriť s policajtami. Ukázala im správu o termíne vyšetrenia. CT nálezy aj zdravotnú dokumentáciu potvrdzujúcu vážnosť situácie. Policajti sa zatvorili do miestnosti asi na 12 minút. V tom momente sme ešte verili, že po oboznámení sa s faktami situáciu pochopia. Nestalo sa to. Na základe všetkých predložených dôkazov, technických posudkov a zdokumentovaných zdravotných následkov sa obracame na Rakúsku republiku s jedinou otázkou. Kto chráni obete? V tomto prípade bolo preukázané, že dlhodobé vystavenie toxickej látky 1,2-dichloretan malo vážne následky na zdravie dotknutých osôb, vrátane poškodenia pľúc a centrálneho nervového systému. Napriek existencii meraní technických záverov a jasnej časovej súvislosti medzi aktivitami vykonávanými pod obytnou budovou a zdravotným stavom dotknutých osôb nedošlo k žiadnemu účinnému zásahu, žiadnej ochrane ani spravodlivému posúdeniu situácie. Naopak, dotknuté osoby sa ocitli v situácii, v ktorej ich dôkazy neboli primerane zohľadnené, vyšetrovania boli opakovane odkláňané, relevantné fakty boli spochybňované alebo ignorované a osoby, voči ktorým smerovali podozrenia, pokračovali vo svojej činnosti bez významných následkov. Táto situácia vytvára nebezpečný precedens. Precedens, v ktorom je možné poškodiť zdravie človeka, zničiť jeho životné podmienky a následne sa stretnúť so systémom, ktorý namiesto ochrany obete vytvára tlak práve na ňu. Preto sa pýtame, ako je možné, že pri tak vážnych zdravotných následkoch nebola dotknutým osobám zabezpečená okamžitá ochrana? Prečo neboli všetky dôkazy posúdené nezávisle, bez vplyvu postavenia alebo funkcie zainteresovaných osôb? Prečo systém, ktorý má zabezpečovať rovnosť pred zákonom, vytvára dojem selektívnej ochrany? Rovnosť pred zákonom nemôže byť iba vyhlásením, musí byť realitou. Ak štát nie je schopný chrániť ľudí v situáciách, kde existujú dôkazy o ohrození zdravia a života, potom zlyháva vo svojej základnej funkcii. Nežiadame privilégia. Žiadame to, čo by malo byť samozrejme. Ochranu, pravdu a rovnosť pre zákonom. Tento prípad netrvá dni ani mesiace. Trvá už 9 rokov. 9 rokov, počas ktorých nešlo o právny spor, ale o postupné ničenie života, o stratu zdravia zdokumentovanú technickými dôkazmi, o rozpad rodín, o systematické ničenie dôstojnosti ľudí, ktorí sa rozhodli nezostať ticho. O opakované ignorovanie faktov, ktoré mali byť základom spravodlivosti. Vrcholom tohto prípadu však nie je zlyhanie systému. Vrcholom je umlčanie nevinného svedka. Nie človeka, ktorý mohol hovoriť. Nie niekoho, kto mohol manipulovať, ale bytosti, ktorá nemala hlas. Pudlíka. Bytosti, v ktorej smrť okrem samotnej tragédie nesie aj temné a znepokojujúce posolstvo. Jeho smrť nie je len osobnou tragédiou,
je dôsledkom. Dôsledkom prostredia, kam môže viesť systém, ktorý nechráni tých najslabších, ktorý nereaguje, ktorý dovolí, aby boli tí, čo upozorňujú na problém, vystavení tlaku namiesto ochrany. A preto dnes už nekladieme iba otázky. Dnes stanovujeme hranicu. Kde je štát, keď sú ľudia vystavení konkrétnemu ohrozeniu zdravia? Kde je spravodlivosť, keď dôkazy existujú, ale nevedú k ochrane? Kde je rovnosť pred zákonom, keď systém koná rýchlo proti slabým, ale váha pred mocou? Ak v tomto prípade existuje moment, keď treba povedať dosť, potom musí tento moment vzniknúť teraz. Nežiadame výnimky, nežiadame výhody. Žiadame to, čo by malo byť základom každého právneho štátu. Ochranu obetí, pravdu založenú na faktoch, rovnosť pred zákonom platnú pre všetkých. Pre tých, ktorí ešte môžu hovoriť. A pre tých, ktorí už hlas nemajú. Záver. Hello Porto, I was sending you this article from Angelo Di Natale, and it's very important for us, for me and for Michaela, and also for you. Why? Because we are speaking about something what is also in your case. You also fighting against state mafia. You want helping your village people who loves you, but this system Montante won't kill you, won't destroy you, but you are so strong. You are really sheriff from Cibiana di Cadore. Mhm. And for me, you are hero. Like Salvatore Petrotto, Francesco Bongiovanni, Umberto Pistagnino, also Angelo Di Natale, Nicola Mora, also Professor Dr. Luca Criscione. For me, it's Pavel Hero. So we are speaking about this article in Slovak language, and please, if you can give it to another people, give it this link on your Facebook, because it is really the same system, which is obviously not only in Italy, but in each state on the world. It's a very, very dangerous situation, and it is possible this article will in Germany language in translation, and it will be in Germany, also in Austria, and if we together making a big war against mafia, against Euro mafia, we could win. Also, our case is Europe Commission. We have also number, and we fighting together. And most important information for you is possible in June or and the end this month. We are coming to Cibiana, and we making live stream together because I know you will be not only sheriff in Cibiana, also Michaela, chef, anti-mafia chef in Cibiana di Cadore. I know about it. Priatelia, takže tento článok je neskutočne ťažký. Ťažký na emócie, ale aj na fakty, Miška. Však poslali sme ho aj Petra Nesky
a ona by ho mala vlastne prehodiť vlastne svojim priateľom, investigatívcom po celom svete. A Petr Radecký má neskutočne silné meno tiež, ale pre mňa je Angelo Di Natale jeden z najväčších bojovníkov v rámci Sicílie. A človek, ktorý nemá problém informovať o pedomafii v cirkvi. Nemá problém informovať o prepojeniach mafie na Melóny, na Camoru, na všetko možné, o systéme Montante. A preto pre mňa je v podstate, či to je teraz už v dôchodku pán Pino Finocchiaro alebo Angelo, to sú vlastne tak významné osobnosti v boji proti mafii, tak významní novinári, ktorých aj viem, že Pino Finocchiaro, aj Angelo, jednoducho po nich išli aj mafia v rámci tých ich Rai televízií, Rai News a podobne, očierňovali ich, chceli zničiť. A to isté bolo v prípade Pilnáček. V tej celej záverečnej správe Posten Bezecu, kde vlastne sa hovorí o Halaj Netzwerk, nevieme definovať, lebo to sú také mikropriestorové. A takto im šľahneme vlastne Čomiška, akú zmluvu, LVčko a Herbert Hoceka storočná nájomná zmluva. A privatizácia. O to tu ide, prečo nás chcú zlikvidovať. Pretože ľudia, ktorí jednoducho, my sme odhalili chystanú privatizáciu. Viete, to, čo sa udialo v Česku a Slovensku na začiatku 90. rokov, keby niekto odhalil, tak je mŕtvy. A tak aj bolo. Miška, kto zomrel? Dubček. A ďalší, čo ten polianský vlastne poslanec aj s manželkou Falcone, Borsellino. V tom istom období. A o to tu ide, že vlastne my sme teraz reálne ochránili Rakúsko pred stratou niekoľko miliárd eur. A čo je pre nich úplne klienc do rakvy, keď sme v Rakalmute, v deň, keď sa sčítavali volebné lístky, tak sme presne odhalili systém podvodu. Čo sa odhalil nakoniec. A to je dôkaz toho, že naša schéma funguje. My sme aj na Ukrajine poukázali na to, že vlastne úplne je to inak, ako sa hovorí. Že? Následne tých jordánskych utečencov, poznáme Jarka Naďa, sme našli v Kiodži. Tak to lietadlo asi zmenilo smer na Veneciu, že? Nešli do Jordánska naspäť, Miška. Ale išli do Kiodže. Povedzte mi prečo. A rovnako deti a ženy končili vlastne Taliansko na západe a podobne. Žiadne Rusko a podobné žvásty. Takže priatelia, tento článok má 14 A4 strán. Ja som vám pridal aj vlastne možnosť stiahovať si knižku Rickyho, čo je veľmi zásadné. Prosím, zdieľajte to. Prečo je to podstatné? Pretože hovorí sa o globálnom systéme ničenia svedkov, oznamovateľov. A keď máte reálne na Slovensku tých, ktorí vykrikujú a sú v poriatečku, to nie sú oznamovatelia, to sú spolupatriníci, ktorí jednoducho pracujú s mafiou. Preto my zažívame peklo. Ale keďže poznáme ich triky, poznáme ich praktiky, napríklad, Miška, keď nám došla teraz tá odpoveď ohľadom tej pokuty na zdravie, tak dali mi tam také trošku tlačívko, že Miška, aby som ho podpísal a zbavil sa vlastne všetkého. Že budeme tak sprostí. Na zdravie. Ale to je to, že vlastne oni predpokladajú. Lebo oni sami sú sprostí, tak oni predpokladajú, že aj ten druhý človek je sprostý. Oni majú vlastne stále tú istú schému, ale vravím, že my sme aj už skôr vlastne nejako varovali cez rôzne prípady, ako stavať pozor na mafiu. A ešte by som chcela poukázať na takú vtipnú vec, a to je, že Kaliňák v podstate, viete, kto je vlastne Laura Keveši. Je to vlastne šéfka Európskej EPO, prokuratúry. EPO, áno. No a vlastne my sme adresovali list aj s prípadmi, však Zuzka, aj ty vieš, boli tam aj Michalovce a tak ďalej. Bol tam aj prípad Miško Šedivý a takto ďalej. No a ide o to, že... Že jej ten list v podstate ani neprišiel, sa dá povedať.
No a nakoniec sa o ňom dozvedela určite, ale ide o to, že tá odpoveď z EPO bola, čisto ako sme ju verovali, že jednoducho máte okolo seba veľa kríz. Áno, áno. Čiže bez podpisu prišiel odpoveď a podobne, lenže to si chcela, Miška, kde sa ocitla Keveši potom následne? A o čom hovorila? V novembri 2025 sa Keveši ocitla na Slovensku. 24. Či... Áno, 24, lebo 24 sme to posielali. Ja, veď to teraz sa... no, proste. Jednoducho prišla na Slovensko a ide o to, že mala aj stretnutie s Národnou radou Slovenskej republiky a hovorila o tom, že tretina zo všetkých vlastne finančných podvodov v rámci vlastne Európy spada na Slovensko. Hovorila o tom, že vlastne podľa toho výpočtu nejakých 680 miliónov eur. Čo je odhad, Miška? Odhad len, áno. Čiže ide o to, že ja som chcela povedať, že ešte na margo tohto, Kaliňák, ktorý vlastne, keď sa už, viete, ako sa hovorí, že kto chce dealovať drogy alebo koks, že treba mať povolenie od Kaliňáka, hej, čo tak hovorí na Slovensku, myslím, že mnohí o tom vedia, tak on spochybňuje vlastne túto rumunskú prokurátorku, ktorá jednoducho... Vďaka nej sa v Rumunsku zatvorilo strašne veľa poslancov. Tak. Ale nejdeme, Miška, teraz o Keveši, ale o našom prípade, hej? Ani o Kaliňákovi, mňa to nezaujíma. Ani teba. Najpodstatnejšie je to, že vlastne Angelo dal von článok, Miška. Ten článok je totálne podstatný kvôli tomu, že hovorí presne o tom, čo Rakúsko zabudlo implementovať. Vieš? Takže ide o to, že my sme vlastne venovali toto video tomu, že tzv. SLAP akcie, to zapamätajte, že SLAPP, tí, čo neviete, je to SLAP akcia, to znamená, že vy ako oznamovateľ, vy poukážete na nejaké vlastne nejakú nezákonnú, buď environmentálny problém, alebo niečo iné, hej. A v tom momente jednoducho sú aj podávané na vás oznámenie vo váš... Whistleblower máš pravdu. Hej, vo váš neprospech, proste aby vás poškodili a tak ďalej, keďže ste odhalili, hej, niečo, čo by malo byť prešetrované a v podstate takýmto štýlom. Fakticky ide o to, že vlastne štát dovoluje páchateľom, vlastne, ktorí sú priamo na nich napojení, aby páchali trestnú činnosť proti oznamovateľom. Pokračovali a mohli ich zlikvidovať. A tak je to vlastne v celej Európskej únii. Preto jednoducho tento článok je skutočne vážnym precedensom pre všetkých. No a som nesmierne hrdý na to, že dal tam aj v podstate link na tú taliansku verziu knihy Riky. A pokiaľ vlastne sa nám ozve vlastne ten Matteoli alebo Petranajský, tak tam im hodíme vlastne tú nemeckú verziu. Ešte budeme to robiť v angličtine a v maďarčine. Pre mňa je jednoducho Rikino symbol vernosti, čestnosti a hlavne toho, že je zlomný. Riči, momentálne sa nebavíme o žiadnej družbe ani nič. Ideme o to, že ak sa zamyslíš nad tým, tak to je vlastne prelomová vec, tento článok. Daj si otázku, o koľkých ľuďoch, Slovákoch v pozitívnom smere informujú médiá. Pokiaľ viem, tak teraz maximálne informovali o tom, že v Nemecku zabil vlastne Slovák ženu s dieťaťom, v Rakúsku niečo tiež zabili Slováci, ale kto, hlavne na Sicílii, by mal takú váhu, že je hlavným motorom vlastne odboja v Európe. Viete, oni to berú vážne preto, lebo sami si to prežívali. Prenasledovania, slabžaloby a uvedomujú si, že pokiaľ sa to nezastaví, tak jediná možnosť toho celého systému je, že fakt sem nabehne komando a zastrelí nás. A práve preto my neutekáme. My sme nikdy neutekali, Miška. Reálne sme ľudia, ktorí, ako som vám hovoril, že vlastne my sme chceli tento dom urobiť ako také prvé centrum pre ľudí, aby sa mohli chodiť, aby jednoducho resetovali. A ja verím, že či bol Milantov alebo Riči,
aj ty. Proste vy ste si tu oddychli. Jednoducho, to som rád. No a tak by to malo byť. Volali sme s Hermanom. On vlastne bol donútený nám dať vlastne výpoveď z nájmu. Hej? A veľmi sa snažil to urobiť tak, aby legálne nám Miška dal tie správy. To sme už o tom hovorili. Skutočne, ja som spísal Miška, čo to je, 100 strán? Vlastne odpovedí, že vlastne nesúhlasíme s výpovedou z nájmu. A on nám čo Miška napísal na to? Že spracoval si skvelé námietky vlastne proti proti vlastne výpovedi z nájmu. Hej. No a niekedy v júni by malo byť vlastne celé to pojednávanie a dohodli sme sa, že bude sa preberať Miška len jeden bod a to je, ktorý bude vlastne zaznamenaný, je Nottingham a gefährliche Drohung zo strany vlastne tretích osob. Áno, že vlastne samotný prenajímateľ bol vlastne donútený nám dať vlastne túto výpoveď, on to nechcel, ale vlastne bude sa tam prednávať presne tieto okolnosti a aby tam mal vlastne jasné potom stanovené súdom, že išlo o vyhrážanie Nottingham a čo ešte Miška má veľké vlastne už hovorí, že viete, bolo zatlačený, jasné, my to chápeme. Mal zlý zdravotný stav a podobne, ale potom už začal vlastne otáčať zo strachu. Ale čo je najzásadnejšie, tak už teraz hovorí, že Pavol, na 90% máte pravdu a 10% je môj názor. Hej. Lebo... A on je, uvedomte si, že to je univerzitný profesor, Herman Wolf, môžete si ho nájsť na internete, významná osobnosť v Rakúsku. A čo je najzásadnejšie je, že ohľadom Miška vodia sondáže. Čo sám hovorí? No, že tam určite bude niečo proste zakopané, že tam aj v tých rúrkach proste, že to... Ale čo sa deje, Miška? Žiadne sondáže zatiaľ nie sú, čo? Áno, že tiež už vlastne bol rozčúlený, že komunikoval vlastne s dám, hento sa tak malo robiť toto a už 4 mesiace ubehli od toho. Viete, čo to... Ale Miška, reálne ukazuje sa to, že jednoducho potrebovali nás dostať tady do preč, aby neboli žiadne sondáže. Ale Herman nechce, on sám povedal, že ja nechcem, aby ste odišli v žiadnom prípade. A už aj elektrikár tu bol, takže vlastne on bude robiť elektriku, všetky veci. No a hlavná vec je tá, že poskytol nám komunikácia, čo povedal na adresu samotnej Karely, lebo mesiac a pol dozadu hovoril, že vlastne Karely chce mať svoj... Že chce mať vlastne kľud. Starostka, ktorá vlastne do toho je najviac zapletená, proste jednoducho prepisuje to na pozemky, dáva z budovy zrúcať, aby sa mohol stavať penthouse. Vlastne v kúse vlastne rieši túto protistránu a vlastne je s ním spoločená, čo nám bolo aj potvrdené prenajímateľom. Ale čo je najpodstatnejšie, Miška? Čo povedal? Že si ho museli zablokovať a že už vedia, že pácha závažné trestné činy. Áno, sám povedal, že na starostku, že to už je naozaj že kriminálne, ako čo robí. Takže to nie je naše tvrdenie len. Ďalej je tu ešte jedna taká závažná vec. My sme zaplatili cez 3300 eur vlastne právničke. Nebudem hovoriť meno, hej? Ale nakoniec sa ukazuje to, že vlastne akéhokoľvek právnika by sme vlastne zaplatili, tak skorumpuje ho protistrana. Už to má kamer, doslova sa nám aj tá pani právnička vyhrážala, že? Cez telefón. Ale má smolu. Čo je podstatné, tak nám pridelil súd v podstate pána Fladerera na exekúciu. To máte vedieť, aký je zlatý chlap. To je klasik, proste to je právnik klasik, ktorý jednoducho... Celé papiere. Žiadny počítač, žiadne maily neposielam. Ja vám pošlem všetko poštou. Ale úžasný. On vlastne, zoberte si, že Veľká noc a on spracoval náš rekurs, všetko poslal. Teraz všetko tiež riešil. A už jednoducho zistil, že doprčiť, ale veď ja som bol s vami. On prišiel 70 km k nám. Hej, kvôli môjmu zdravotnému stavu. Rešpekt. Ešte Rikinko tu ležkal vedľa neho. A on bol svedkom toho, že ja som to vlastne nie, že vymazal. Ja som to robil tak, že v podstate som dal nové uverejnenie až niekedy september, október tohto roka.
Čiže vlastne vôbec to tam nie je. Ten článok Auf der Schanze, čo bol. No a už on sám píše, že do prčíza, však prečo 14. tam píše Pucík, že stále je to dostupné, keď ja som bol s vami a vy ste to dali preč. Čiže vlastne, Miška, čo sa ešte robí proti vlastne Pucovi teraz? Žaloba. Áno, áno. A teraz čakáme v podstate ešte rozhodnutie čoho, Miška? Ohľadom Penny by mal byť súd a ešte pridelenie právnika ohľadom Tancoš. Takže sa im to všetko krásne rozpadá. Čo je ešte zásadné, Miška? Prišlo nám rozhodnutie Eisenstadtu ohľadom Karely. Zastavili to proti nám, hej, že by sme niečo mohli urobiť. A dokonca nám vlastne to konštatovali tak, že my sme nič neporušili a keby pokračovali vyšetrovania proti nám, tak to hraničí s trestnými činami, ale ich strany. No ale čo je ešte podstatné, hneď nám potom ďalší lístok došiel z Brezy, už vlastne to zastavenie podpísala iná prokurátorka. Nie Zagler, ale úplne niekto iný. Ale zrazu nám došiel od šéfa vlastne Eisenstadtu, že vlastne on všetko preveril, ale všetko je v poriadku. Žiadne porušenia, nič v rámci toho, že čo sme obvinení krivo. A sme krivo obvinení účelov v podstate, Miška. Kvôli čomu? Aby nedostali ochranu svedkov. Lebo tým pádom vlastne celý ten narratív, čo písal aj Šuch, aj ostatní, tak jednoducho by im padol. Že som kriminálny živel, ty si kriminálny živel, že som známy z polície a podobne. No, tak ako som odpísal aj PFA vtedy, áno, som známy z polície, ale ako čestný človek, ktorý jednoducho ide po páchateľu. Takže priatelia, tu ide hlavne o to, že nikdy sa nevzdávajte. Máme to šialene ťažké, ja v podstate 26. mám teda MRTčku konečne po 3 mesiacoch. Po 2. Ale verím, že hádam to nebude ešte také katastrofálne, chcem sa dožiť aspoň toho, aby boli pred súdom. A hovorím, náš plán je odsťahovať sa, už odísť, v podstate riešiť ten programný parte, nový systém. Takže to sú také naše plány a je možné, že niekedy začiatkom júna, Miška, pôjdeme kde? Do Nitry. Tak dáme vedieť, ak kto by chcel, tak môžete prísť do Nitry a môžeme sa stretnúť. Urobiť nejaký taký meeting, stretnutie. Nie je môj zdravotný stav ideálny, ale na druhej strane jednoducho vážime si vašej podpory, to, že ste vlastne stále pri nás a podporujete sa na nás. A skutočne aj ste nám pomohli pri tom transparentnom účte, že jednoducho strašne to pomohlo, neskutočne, Miška. Takže ďakujeme za pozornosť, prajem vám krásnu dobrú noc a verím, že táto informácia zo Sicílie, ktorá teraz vlastne explodovala a ešte bude veriť, že explodovať ďalej, pretože to bude všetko vlastne aj pretavené do nemčiny a verím, že to bude v nemčine, v angličtine. Popríklad aj Slovensko to už prebere a výsledok bude, že bude to také domino efekt toho, že čo sa reálne deje všade. Riešime ešte prípad s pánom Tiborom, ale momentálne fakt to bolo šialené. Ale naša technika momentálne je taká, keď nás aj pozeráš, Tibor, potrebujeme urobiť totálny mediálny tlak, aby jednoducho naše slovo malo váhu, úplnú váhu. A tým pádom, keď budeme mať mnoho pozretí, mnoho reálneho, náš prípad bude vyhratý, môžeme zakročiť v podstate za silou nášho slova, že je tu problém aj s požiarníkmi, nevyplatenými financiami a podobne. A takto môžeme riešiť aj iné veci, len momentálne nemôžeme veľmi útočiť, keď jednoducho musíme krok za krokom ich poraziť. Takže ďakujeme za pozornosť, prajem vám dobrú noc a pekný začiatok nového týždňa. Hej, ďakujeme. Miška Pali. a stále Riky. Majte sa krásne. Držte sa.